Čím sú pre mňa Vianoce? Veľmi ľahká otázka. Tým, čo je vlastne celý advent, očakávaním. A tým, že advent trvá 4 týždne pred štedrým dňom, tak vlastne to obdobie sa predlžuje, to očakávanie sa predlžuje a sú vlastne najkrajšie a najradostnejšie sviatky v roku. Jednak očakávame a jednak sa radujeme z príchodu, teda narodenia sa Krista Pána a z toho, že sú to sviatky rodiny, že sa stretáva celá rodina a že vlastne prejavujeme jeden vo vzťahu k druhému veľkú dávku tolerancie, lásky, spokojnosti, obdarúvame sa. Myslím si, že skutočne toto sú také zásadné atribúty, o ktorých by som mohla hovoriť, že patria k Vianociam. A preto, ak dovolíte, ja by som popriala všetkým ľuďom, aby všetci prežili Vianočné sviatky pri dobrom zdraví, aby ich strávili s tými, ktorých majú najradšej a ktorých najviac milujú, aby boli šťastní, spokojní, aby prejavili vo vzťahu k sebe veľkú dávku tolerancie a porozumenia, ale najmä, aby boli tie sviatky aj sviatky dostatku, aby ľuďom nič nechýbalo.